Ľudia, musíme voliť. Tak, budeme pokračovať v hre. Ešte na chvíľku, budeme pokračovať v hre. No a musíme pokračovať, vyhrať toto, takže dúfajme, že uvidíme, že aká bude ďalšia hra. To nevieme. Nevieme, ozaj na začiatku to povedal, ja som taký šťastný, že som si to nezapamätal. Myslím, že to bol ten, kde musíte byť viac hráčov, áno. Dúfajme, že toto neposerú ľudia, lebo toto bude hrozné, ak to poserú. OK, takže musíme ísť do nejakého týmu, kde je veľa ľudí. Poď sem. Sú 4 ľudia. Alebo aj týmto, týmto. Sú 3. A tuto už sme 4, ešte jedného človeka potrebujeme. Ešte jedného človeka. OK, sme. Ja si beriem Dagji. Lebo nechcete peťku, verte mi, nechcete peťku, to je to najťažšie, čo môžete mať peťka. Takže je celkom ľahké. Ideme toto kliknúť. Jak mám interaktovať bez kámo? Ináč, kto by si chcel zahrať túto hru, tak je to Squid Game X. Dobre, Squid Game X. Trefol sa, OK. Máme tu jedného krížkara a potom ostatní sú to všetky krížkare. Dobre, tak poďme pozrieť, či to dajú. Piček, musíš trošku pomalšie. Ale potom ono to ide. Vyposer to hlavne. No, dobre, dobral to. No, už na to prichádza, že nemôže tak rýchlo, ale pomalšie. Dobre, dobral to, vyhral to. Let's go. Pozrieme sa, ešte toto ako tak je ľahké táto. Tak, čo musíš hodiť, ale toto posledné to je strašne ťažké. Typkovi sa nebudem diviť, keď to prehráme. Dúfajme, že to teda vyhráme, že sa mu to podarí, že bude nejaký boh, alebo čo, ale vyberám, že má vyjadre masku, takže by to mohlo dať, keď tieto hry ovláda. Tak plešatá týpka, poď. Tak. Dá to? OK, a ešte to musím nastačiť. Dobre. 2 minúty by ti mohli stačiť, týpečku. Dobrý ukaz rýchlosti. Na rukách. Ešte to niekde náhodou Glassmaker? Vyzerá, že hej. 1, 2, 3, a to už je impossible. 4. Áno, let's go! My sme to dali! Let's go, poďme parkour. Let's go! Kámo, toto bolo impossible a on to len tak dal. Kámo, dal prvý pokus. To dobré. Podľa mňa to je skvelé, že to dal. Doskočil. Ináč ešte by som chcel povedať, že skľudne ja mám na YouTube je taká kolónka, ktorá sa volá, že volá sa to, že príspevky a ja tam dávam príspevky. Že kľudne pozerajte. Lebo dávam príspevky, kľudne mi tam aj odpovedajte a tak. Haló? Si niektorí hrajú? Poď ich pozrieť, ako hrajú. Podľa mňa stoja na pečke. Ja neviem, čo toto prejsť. Podľa mňa stoja na pečke. To vieme gedať.
Nechcem im niečo hovoriť, ale podľa mňa nemajú veľa času. To by mal byť čas, nie? Či kde je čas? Aha, no tak to ste v prdeli, kamoši, to ste v prdeli. Chudáci. No chudáci, no vidíte, že je to impossible, to proste nedáte len tak. Čaute.